Takže čaute ľudia, zdravím vás z prvého videa zo serveru Planetcraft. Som tu spoločne s kamošom Chrisa. A on je tu na tomto serveri sponzor. Hej, ináč tieto veci, čo mám u seba, tak to som si načítoval, to sa nebojte, ja nemám nič, kúpnite sa. Nemám. Som hráč. To mi dal kamoš. Jo, idem hore, počkaj. Hej, idem do tvojho homu. Jo, super. Ja mám home pri sklade, lebo mne sa nechce chodiť tam dole. Musím dať home 2. Môžeš dať home 2? Neviem. Musím už neskúšať. Kde si? Tu na. Ja sa nevidím. Pri kravách som. Ja pri kravách. Zabijam kravy, aby som mohol. Nech mi ten šíp. Ktorý šíp? Počkaj, nechaj mi nejakú kravu, nech sa tu spavne, počkaj. Počkaj, a ti koľko dva šípy ti stačia? Áno. Na. A toto mi nezabije. Ty vole, na jednu ranu. Hej, ovce, idem ho ostrihať. Hej, daj si tu vrátka. Ne, ja tu mám fly, takže... OK, ja mám pozor. No, ale ja nemám fly. Počkaj, tak pozor, aby nevíte, kde zahúdi to. Jo, super. Vykrašti... Teraz sa môžem musíť, že to dotiš? Čo? Čo, dotiš? Čaute? Áno. No neviem, mne to niekedy robí také faily, že mi to nenahráva obrazovku. A tam, že to bude nahrávať obrazovku, lebo jak ne, tak ma asi drbne, lebo nahrával som hru Uncharted asi dneska som ju nahrával po druhý krát a nenatočil. No nenatočilo mi to obrazovku, bola tam iba pracovná plocha. Ale vieš, čo je hlavne na hovno, že Bandicam není zadarmo, môžeš iba 10 minút točiť na to, aby... Môžem tak cest ešte pravdy. Ja mám zase Excelová, Avermedia, ale to mám teraz posradu. Hej, kamo. Hej, Warp 5, idem Warp 5. Pozor, počkaj, ja si dám počkaj, ja musím iné mňa ešte vôbec písiť. Ježiš, ja tu mám také... Ja to nemôžem písať bez MacChannel, lebo mám taký text effect, vidieš, tak úplne nic nemá. Mám fake. Takže bez MacChannel. PCST. Mazli, klikni na dia. You have selected the Mazli skill tree. What the heck? Pet, name. Že už se Island je trošku rozstavaný, protože já tu trošku dlhšiu dobu hrám online na sebe, takže se všechno zmazalo, protože jsem mal taký gigantický Island, teraz trošku malý. Jméno pet, nejméno pet. Klikneš na tabulku, počkej, já tam jdem na tabulku. Var, pet, lomeno, premium, pet. Čave, za tebou. Je Míško level 1, hustý. No ja mám ocelota. Hej, ako sa tie zvieratá oné? Nie. A neviem, či ja, ale nie.
Hej, počuj. No. Do piči bež. A tak mi ho ukáž. Hej, tieto sú pre VIP. Telátko? Aké telátko? Kúň? Á, kúň. Hej, hey, ja mám kúňa! Hej, ty si mi hovoril, že do piči bež, no však tam otoca. Veď ja viem. Koník, Miško. No. Ja mám pekče nášho, lebo on tu vyzerá trochu divne, lebo ja mám taký pekno, on je ešte pekno. No počkaj, Hej, ako sa XP oni? No, že keď buchneš do mobile, on ti ho zabije. Tam musíš dať PCST, no. Ako? Hej, akože nemá inventár. Daj po I. To som dal, ale Miško doesn't have an inventory. Ako oni nemá inventár? Teda neviem. Hej, slime. Ja si nechám... Hej, ale koň asi nebude zabíjať mobov. Daj si buď Wolfa, to je najlepšie, od Pigmana. Pigman? Nie, proste ten mobi. Ten premium pet. Hej, netopír môže byť dobrý, ne? Ale útočí dobre, ale strašne zle sa do neho búta. Mhm. A na čo mám? Tuši, že bička sa krmi cukrom, alebo ja neviem. Na čo mám do neho búkať do toho moba? Čo? Na čo mám búkať do toho netopiera? Vieš, keď byš náhodou v PVPčku, tak to. Ovečka malá. Jo. Ježiši sa. Ja si dám... A slima. Dobre, tak bojujú. A slime dobre bojuje. Áno, bohu, to bude malé. Nedokončenú bochu, idem musieť rozgrifovať ďalšiu planetku. Pretočíme nejaké epizódy? Čo, aké epizódy? No, či pretočíme. A neviem čo. Že natočíme napríklad 3 epizódy naraz a vidíš to potom neskôr. No, môžeme. A to sa váže predstočiť. Jo, Miško sa za mňou portuje. Jo. Miško, bojuj! Miško, bojuj. Bojuj! Hej, prečo slime nechce bojovať? Pretože... No kašu na to podomok nájsť, natočiť musíme nejakých 10 minút a... Hej, počkaj, len ja chci oného peta. Čo si mohol dať za kamerou? Vyber sú vúfu ako mám ja, alebo daj si netopíra. Aha, netopíra. A keď máš malého? Ty bol, tak toto si nemám robiť, kamo, si mi zabil mojeho. Miláčika. Počkaj, kto je u mňa na esplade? Neviem. Hej, ja tu stíl budu. Trošky nebudem. Už ho zaujímavé dosť. Hej, ja čím sa krm... Aha. PCST. Hej, počkaj, ako si mám dať toho mazlička? Čo? Hej, ako si mám dať toho mazlička, som zabudol.
Ježiška by utočil, či ako? Nie, Warp 5, či... Umobil už kasli na to. Áno, Warp 5. Počkaj, ja si dám... Dám si to netopiera asi. Ok, ja idem zatiaľ túto... Prečo poď v mojom inovom poli. PCST. Tak. A... 5 na me. Jo, super. Tak hovoríš, že netopier je dobrý? Najlepšie bez, ale netopier je hneď. Daj si netopiera, aby sme nemali hneď obidva. Veď hej, ja mám netopiera, ale je dobrý netopier. No jo. A keď nemáš toho malého. Ty vole! Veď on zatiaľ ho ani raz nebuchol. Aha, tak dobre. Beriem späť. To zase je lago, keď to vykopne, tak si daj tam nejakú miniatúru, ako by si heslo. Alebo daj pauzu. On ja keď dám pauzu, tak budem nahrávať odznova druhý diel ďalší. Ale tak to potom nie je editovať. Ako editovať? Alebo keď nejaký program. A potom keď spadne server, tak daj ďalší diel. A nespadol server. Ja viem, ale vtedy nás to vykoplo. Čo? Nič, pamätáš, raz nás to vykoplo. Hej. No a keď sa dostane znovu, tak potom daj mi koniec epizódy. Hej, čím sa krmí netopír? Čo ja viem. OK, poďme pomôcť stávať, lol. A čo ti mám pomôcť stávať? Ti dám nejaké bloky, ešte urobím z toho bytky. Ja si prepnem asi... Hej, Wolf, Wolf je asi lepší, že? Neviem, ale zase to netopiera ni, skoro nikto nevie puchnúť, ale to teba utočí. Taký záker. Ty vole, ty Iron Golemy, ty Iron Golemy ho dajú na dve rány. Čo ty Iron Golemy? Ho vedia dať na dve rány. A oni ve... Keby do teba ešte utočili. Niekedy utočia, a niekedy nie. A oni... A oni sa vedia trafiť do myška nejako. Sa mi vedia trafiť do toho oného. Ja si dám asi toho vlka. A ber to železo. Železo. Železo more. Ja by som to dal viacej z partnerov, ale zase mala kúpa. Toto je aj koň, toto ide musím upraviť. Jo, dám ti žrádlo. Čo? Nič. Info. Ježiš. A idem nejaký iný sklej, potrebujem bare. Potrebujem ešte prešklej. Keď tak, tak daj na mňa toto a... Jo. OK. PCST. Tak. Home. Ko do nich. Killuj ho. Keď tak, tak daj mu na heal a vlastne keď budeš mať malé HP. Sorry, ja stále zapomínam. A to je za premium, sorry. Keďže mám premium, tak by som bol celý happy, vole. Alebo ten sponzor, čo máš ty. Som helper a zároveň sponzor. To sa helpím, no. Hej, akože z tých Iron Golemov nepadajú XP? No, nepadajú. Ja si to musím dať. Ty čutoška, kurva, si mi zabil on jeho. Počkaj, kolik natáčame? 14 minút a 39 sekúnd natáčame. Hej, tak ideme zatiaľ oni. Počkaj, ja to tu premením, nič sa ti nespomnú. No, tak ukončím to za chvíľu, okej? Okay? Ne, prečo?
Už točíme 14 minút a 39 sekúnd. Ne, môžeme nechať nejakých 20, počkaj. OK. Nejakých 24 minút. OK, toto sa nebude spavnovať. Ja aj týchto tu dozabíjam a potrebujem to len trochu upraviť, lebo ten kokosom sa mi to tu vôbec nepáči. Ne, či... Pet info. Zabil si kravičku, dobrý. Dobrý. Dobrý psíček, ti dám, pozri, čo ti dám. A to popisku videa daj, že prepáčte, ale dneska som si vyberal iba peta. A ty sa zatiaľ stával. Čo dá? Čo mám dať? Daj do popisku videa, že prepáčte, že ste nevideli, lebo som si dával iba peta a ty sa zatiaľ stával. Toto daj do popisku. Hej, piče, sa mi to buglo. Hej, ty si tu dal preč bloky? Áno. Aha, ja som myslel, že sa mi to buglo. Hej, ty máš diakrumpa, že mám len tento iron nohový. Ja ti potom dám nejaké lepšie veci. Ty som ocenil niečo na enchantované. A musím získať 5 levelov. Aj som si mohol dať na tú knižku, na ten oný. Čo tam je ten... Ja teraz sa rozlúčim, už som to stenou. Ale ja ti dám bloky a pomôžem vstávať. Ja môžem bývať v tomto baráku? Ne, aj tu tomu zatiaľ budem bývať. Ja tu ešte potom dám nejaké postele a nejaké to... Ah, kurva. Ten krafťák úplne, hej, klikni na moju hejku, ono sa ti zobrazí krafťák. Veď, ja viem. Tak. Nezobrazí. Ne, to musíš mať premium, či... Stále, no, Stále zabúdaš. Ale vlastne ja tu mám kamošu, čo tu majú iba pre mňa, ale nevadí. No ja tiež nie, hej, potom. Mám pre teba bojovú. No. A tu máš aj tie bloky. Poď rýchlo, nech sa to dostane. No ja ti to naházem. Tak, tak. Nemám inventár. Pozor. Jo, tak. A urob, prosím ťa, takúto stenu, vidíš, čo to je kovrou? To, čo to je stena, tak toto význam, že ja si takto 3 bloky až po tiaľ. Hej, ale mne sa viacej páči toto, čo tu máš urobené, toto. Toto, jak tu je urobené, toto. Ja viem, ale ja sa takto som to nechcel, lebo nemáme dosť dreva. Hej, daj sem spavnery, aby sa tu dačo spavnovalo. Však tam hore musím dať spavner, lenže teraz spavnery momentálne nemám. A nemôžem ísť do admin shopu, kde sú same spawnery, lebo žiadne nezajmy. A teda pustíme ten dva pár dvoj paralelných a krásne. Ne. Pačka, spawnery teraz, čo tam dáme sme? Smoothie... OK, máš to do... Júšipi! Jej, to je farebný klej, tak to budú byť predsa ešte iný, alebo... Ja už to nechám tak, iba to pozmením. Že potopí, keď nebude nikto v PvPčke, tak si sem dať s tebou fight. A dám si ironové veci na pláv. Ja som si vypnúť Resort Pack, bo to sú mi pri tom hladu je MC. Ja som tiež mal Resort Pack, ale ja som si ho musel nejako, akože mne predtým išiel v pohode MC všetko, ale... Som... Tam si ja si dám pek, lebo ako obyčajný MC je staré. No, obyčajný MC není moc pekný. No. Ok, ja si dám, aby si to spavnovali, keďže spavnere
Skúsať lomeno spawner cow. A že ti to asi nepôjde. Spawner cow. Ale musíš tam na spawner. Skús to, či ti to pôjde. Mm-mm. Musíš mať preview. Nič, bora. Vieš ostrihať ovce? Áno. Hej, prosím ťa, mohol by si mi dať také XP? XP? No. Ja nemám XP. Tak neviem, tak dako zložeň XP, kúp. Ja mám kúpi aj XP. Dobre, ja ti zloženiem 79 XP. Jem tu za kamošou Liga, privolám draka. Počuj, vieš, že urobiť túto, čo som dělal tie materiály, tak poď ťa to urob tú stenu. OK. Jak to máš vyznačené. Týchto 5 blokov tu nechaj. A idem urobiť ďalšiu čestku. Budu si dávim pán materiál. Tak počkaj, ja sa musím relognúť. Čo sa stalo? Tak pauzi to. Ale bude vidieť resto, nie? Vím. Tak to potom v YouTube sa to dá vystrihnúť. Ako? To je ten program, keď tam ide zložiť video. Ja som... Tak si dáš o mnou Hange Passport staré nové. No veď hej, no. Mne už sa ináč párkrát stalo, že sa mi takto dostal na účet, no. Ja som ti dal Pitex? Ja som si urobil Ironovi. Víš, tak tu máš, ja tu mám v kuse v inventári. Ježe, tu máš. Hej, čo si mi zavolil? No to čo má za luxusný meč? No tak urob už tú stenu, ja idem ešte pre hliny. Máš jedlo? Žrádlo mám. Hej, za tebou. Si ho musím pre ono. Ja idem na tebe, že idem hliny. Musím urobiť šarkov. Ja mám hliny. Na čo? Šarkol je lepší, lebo ten dlhšie vydrží. No. Vydrží dlhšie než normálne uhlie. To mám otestované. Ja som si myslel, že naopak, ale... Ja to dostatím, že som nebudem. Daj na mňa toto a uvidíš, ako mu učím lopatu. Veď ja počujem. A viem, ako lopatu máš. Kámo, etičen 5. No, veď takú som mala aj ja, ale... 3, efficiency 5, silkosť 1. Veď ja viem. Hej, a načo tu stávaš taký hrad, keď to je iba Island? Každý na Islande stáva hrad. Každý na Islande stáva hrad. To je že badmintonce. A načo nám bude hrad a také debiliny, keď už všetko skoro máme? Keď už čo? Keď už skoro všetko máme, tak na čo nám bude hrať a také debiliny? Tak chcem mať väčšie číslo. No čo ja viem. Mňa toto na týchto Islandoch to ma moc nebaví ináč. Hej. My sa s vami zatiaľ lúčime a čus. Kde to? Koľko natáčame? 24 minút. Koľko? 24 minút. Dobre, tak my sa s vami lúčime a čus, pozdrav sa. Takže čus, no máte sa super a uteši sa na druhý diel. My to pretočíme, takže ja ti keď tak ti môžem opraviť veci. My to pretočíme, takže my môžeme dneska vydať nejaké dva diely. Hej, kamo! Mohol by si mi urobiť grafiku kanála a také? Lebo ja nemám grafiku kanála ani nič také, no. Ale že potrebujem heslo a také sračky. No to ti môžem dať, ale potom si ho musím zmeniť. A ježišak, a ja ti dám heslo spolu. Dobre. Takže my sa s vami učíme a čo? Čaute.